na skúsenosti so zjavením sa skrieseného pána učeníci odvodzovali svoju autoritu a poslanie. Hovoria napríklad, že boli sme svedkami, my, čo sme s ním jedli a pili po jeho skriesení. Čiže to, že sa Ježiš takto zjavoval, bolo pre nich veľmi dôležité, aj keď to bolo taký výnimočný čas. Potom Ježiš tak zvláštne povedal, že už ma nedrž, lebo ešte som nevystúpil k Otcovi. To znamená, bol to nejaký prechodný čas, keď sa Ježiš takýmto spôsobom zjavoval. Nie je dokonca jasné pre nás, ako mohli vnímať jeho prítomnosť, keď sa hovorí, že ho nemohli poznať. Niektorí maliari, napríklad renesanční, keď malovali túto scénu, ako sa Márii Magdalene zjavil Ježiš v tej, kde bol hrob v tej záhrade, tak mal oblečenú, mal kutňu, tak aby mu nebolo vidieť do tváre, lebo sa tam hovorí, že ho nemohla poznať. A umelci si predstavovali, že jednoducho nevidela dobre na neho, že kto to je. My ale vieme, že zjavil sa aj učeníkom na ceste do Emauza, rozprával sa s nimi a nevedeli, kto to je. Ale povie to tak, že v inej podobe sa zjavil ďalším dvom učeníkom, keď išli na vidiek, hovorí evangelista. Čiže zdá sa nejakým spôsobom, že tie zjavenia pána boli také, že v istom bode oni jednoducho nemohli vnímať, že je to on, až potom, keď Ježiš trebárs prehovoril a ich oslovil osobne. Čiže bol to taký zvláštny čas. Ale potom, keď pán vystúpil do neba a zoslal Ducha Svätého, tak potom sa veci stali zrozumiteľnejšími pre nich. Čiže toto musíme aj my rozumieť, čo sa dialo potom po Turícach. Proste Peter vedel, že Ježiš je živý a preto hovoril o ňom Izraelitom. A hovorím, že aby sa dali pokrstiť v jeho mene a dostanú dar Svätého Ducha. Vidíte, to bolo to podstatné, že nebola to len ideológia, nejaké presvedčenie, teórie nejaké politické alebo názorové, svetonázorové presvedčenie niekoho argumentami nejakými. Ale tá viera ľudí, hoci ten prvý krok tiež bol viera, pretože tam pracoval Duch Svätý, sa hovorí, že oni prijali jeho slovo, tak je to zvláštne, že svätý Pavol hovorí, že svätý Peter hovorí, že keď to urobíte, že budete robiť pokánie, príjmete to, že Ježiš je nám daný ako Mesiáš, necháte sa pokrstiť v jeho mene na znak toho, že chcete tomu patriť, tak hovorí a dostanete dar Ducha Svätého. Hneď bezprostredne sa hovorí o dare Ducha Svätého práve preto, lebo tá viera ľudí sa mala zakladať na nejakej vnútornej istote a skúsenosti jeho srdca ľudí. Nie len na argumente, ktoré príjma rozum, nie len na nejakej, ako to my niekedy chceme ľudí, že presvedčiť ich argumentami napríklad, ale na nejakej vnútornej skúsenosti. V istom bode ani my nevieme vysvetliť, že prečo veríme v Ježiša. Hej, povieme niekedy tak, že tak nás vychovali, niekedy povedia ľudia. Čiže niekedy sa ani ľudia nad tým nezamýšľajú, prečo veria v Ježiša, pretože sa im zdá tá viera úplne samozrejmá a nikdy nad tým ani nerozmýšľali, že ako to, že je tam, berú to ako, že tak nás tak vychovali, tak to tak máme, ale není to len výchovou. Je to nejaká zvláštna situácia, ktorú vnútorne človek prežíva ako nejakú istotu. Samozrejme, tá istota môže byť narušovaná. Ľudia vedia aj stratiť vieru, pretože stratia napríklad dôveru a začnú pochybovať o Bohu. Je to podobné, ako keď sa Peter topil, že zapochyboval a zrazu začal sa topiť, prestalo to fungovať. Zrazu nevedel udržať to nadprirodzené Božie pomazanie jedine skrze vieru. Hej, ale toto chceme upozorniť, že spomína sa Duch Svätý nie, pretože tam patrí do teórie, je to takto ako teológia, že to tak má byť, ale on je v tom úplne podstatný, že naša viera sa nezakladá iba na rozumových nejakých filozofických argumentoch, aj keď aj, ale aj na vnútornej istote a tu dáva Duch Svätý. Svätý Pavol to potom hovorí v liste Rimanom, že Duch Svätý spolu s naším duchom nám dosvedčuje, že sme Božie deti. To znamená, že človek prežíva nejakú vnútornú istotu o tom, že má vzťah k Bohu, aj keď nevie to vysvetliť ako a prečo. Nevie to vždy vysvetliť. Iným spôsobom to svätý Ján vo svojom liste nazve pomazaním. Slovo pomazanie sa myslí, keď je Boží duch na človeku. Tak mali v starom zákone, že byť pomazaný znamenalo nejakým spôsobom byť zmocnený duchom Božím k niečomu,
tak nazývali, aj preto bol aj Mesiáš, vlastne znamená pomazaný. Čiže Mesiáš, slovo znamená pomazaný, to znamená niekto, kto má Božiu moc niečo vykonať. Tak bol aj kráľ pomazaný, hej, prorok napríklad Samuel pomazal Šaula za kráľa, pomazal Dávida za kráľa. Hovorí sa, že naznačil to pomazanie takým sviatostným spôsobom, že vylial mu na hlavu olej, ten olej bol vlastne takým znamením Ducha Svätého, Ducha Božieho. A hovorí sa, že vtedy na neho zostúpil Pánov duch. Hej, a hovorí mu napríklad, že odteraz rob, čo si schopný, lebo Pán je s tebou. Čiže to pomazanie je nejaká schopnosť, nejaká Božia prítomnosť, nejaká Božia milosť. A Svätý Ján to tak nazýva, že pomazanie, ktoré máte v sebe, vás poučá. Až tak, že už nepotrebuje vám niekto hovoriť, že aha, toto je Kristus, aha, toto rob, aha, tak toto rob, ale že pomazanie, ktoré vo vás, vás poučá. Čiže my musíme nejakým spôsobom doceniť aj svoju vlastnú vieru vždy. Nesmieme tú vieru mať len tak, že cez tú vieru konzumujeme niečo, čo robia iní napríklad. Ja neviem, ideme do kostola, chceme niečo vypočuť napríklad. Ideme pozrieť prednášku a vypočuť, lebo chceme sa niečo dozvedieť. Ideme prečítať knižku, aby sme sa niečím vzdelali. My musíme doceniť aj to, čo je v nás, pretože to chce pracovať. Chce to sa uschopňovať, chce nás to uschopňovať. Čiže nepríjmame veci len zvonku, že k nám idú nejaké, nespoliehame sa len na vieru iných ľudí, ktorí ju majú väčšiu a nech nám nejako poradia a pomôžu, ale hľadáme aj my vzťah s Bohom tak, aby sme vedeli sa otvoriť Bohu, aby Boh nás mohol viesť, aby nám mohol nejakým spôsobom poskytovať jeho pomoc, pretože to pomazanie je v nás. A tu sa hovorí, že oni prijali jeho slovo a dali sa pokrstiť. Hej? Prijali jeho slovo. Je tam taká zvláštna situácia, keď Ježiš berie chlieb a hovorí, že vezmite a jedzte, napríklad sa hovorí. Vezmite a jedzte. To isté slovo grécke je použité, keď Ježiš sa zjavil vo večeradle, povedal, že príjmite Ducha Svätého, tam ten istý grécky pojem. To znamená, doslovne bolo, že vezmite Ducha Svätého. Čiže Ježiš akoby dáva a na nás je, aby sme to vzali. To znamená, že príjmite. Čiže oni prijali jeho slovo, to znamená, niečo sa tým slovom ponúka, niečo nám od Boh odkrýva, preto treba Božie slovo počúvať, preto treba rozjímať nad Božím slovom, pretože ono niečo zjavuje, niečo, čo my potrebujeme rozumieť, čo potrebujeme vedieť, čo nám otvára srdce ku viere voči Bohu. Hej? Oni prijali jeho slovo a dali sa pokrstiť. A na základe toho, tam to je spojené, na základe toho prijatia, to znamená toho uverenia, toho kroku viery sa vieme otvoriť pôsobeniu Ducha Svätého. A on teda zdôrazňujete, dostanete dar Ducha Svätého. To je veľmi dôležitá vec, aby sme tomu rozumeli, že Boh Svätý, Boh je v nás, pôsobí v nás, chce v nás pôsobiť. Čiže kedykoľvek my dávame priestor tým Božím veciam, zintenzívňuje sa možnosť, aby on mohol konať. Nevie konať bez našej nejakej spolupráce viery. To znamená, že on môže niečo chcieť, ale my môžeme byť k tomu nepozorní. Preto sa hovorí, že máme vedome aj očakávať na Pána. Napríklad niečo sa modliť, ale aj očakávať, že Boh asi možno nejako odpovie. Musíme to očakávať, aby sme to nepremeškali. Pýtame sa Boha o nejaké riešenie. Možno nám Boh dáva nejakú radu, nejakú myšlienku. Možno nie teraz. Hej, teraz. Pamätám si napríklad také situácie, že modlil som sa v kostole v Gelnici dlho s nejakým problémom. A som ten problém bol pre mňa ťažký, robil ma takým deprimujúcim. Bol pre mňa ťažký ten problém. A modlil som sa k Bohu asi hodinu ohľadom toho problému a potom som načúval, bol som ticho a som načúval Pánovi, že či niečo na to odpovedá. Nevnímal som nič. A potom som odišiel z kostola, je to asi 20 metrov, kým som prišiel do fary. A jak som strkal kľúčik do dverí, tak som zrazu si uvedomil, ako Pán prehovoril ku mne ako odpoveď na to, čo som riešil a zrazu som bol vyjasnený úplne. Ja nečakal som, že to urobí teraz. Čiže nejakým spôsobom, ale stále sa snažíme dávať priestor Bohu, Božím slovom, ktoré vnímame, pozornosťou voči Bohu v modlitbe napríklad, nerobením nejakých takých unáhlených rozhodnutí, napríklad nerobíme paniku, keď nám niečo sa nepáči, hneď vychrlíme možno niekedy tie negatívne veci, stále o tom hovoríme, stále sa sťažujeme, stále potrebujeme poslucháča, ktorý by nás vypočul. Nejakým spôsobom nedávame priestor len tej bezmocnosti, ale dávame priestor aj načúvaniu Bohu a práce, takej práce duchovnej, ktorá nám umožní, aby Boh rastol v nás a mohol nás skrze vieru nejakým spôsobom posúvať ďalej. Preto je daný Duch Svätý.
Že Duch Svätý nie je len ako nejaké, že máme tu zvonček, tu nám visí a sme to dostali a medailu nejakú, tak máme ako vojak, že dostaneš Ducha Svätého, tu si zapneme a sa chválime, že mám medailu. To není v tom. Duch Svätý je absolútne dôležitý na to, aby v nás uskutočňoval spolu s nami, s našou ľudskou prirodzenosťou, aby v nás uskutočňoval to posvecovanie, to chodenie v duchu, to chodenie vierou, to konanie Božích skutkov, ten rast v charaktere a v svetosti. Preto je Duch Svätý absolútne nevyhnutný pre nás a preto aj naša pozornosť viery voči Božím skutočnostiam je pre nás dôležitá a nevyhnutná. Amen.